Čaute všetci. Toto je môj pokus o vlog z dnešného súťažného dňa z Missy Pelas. Čaká nás prvá súťaž v Prešove v tejto sezóne, tak nám držte palce. Ja sa pokúsim čo najlepšie zaznamenať pocity tanečníkov a dôležité momenty. Takže držte nám palce a ideme na to. No, takže prišli sme už do Banskej Bystrice, prvá zastávka Zvolen už nalodený. Tešíme sa. Tešíme. Decka, dneska točíme vlog, tak musíte byť brutálne aktívni a zhovorčiví. Jasné. Banská Bystrica, čauky. Čo nás dneska čaká? Dobrý deň. Dnes nás čaká choreografia Open HVK a formácia HVK. Na čo sa cítite viacej? Keď si dám lirky, tak na Open. Čo robíme? Učím sa na svoju maturitní skúšku. Tu máme Olču, ďalšia zasoplená, čo? Všetci sú v top forme. A kto tu ešte je teda s vami? Saška, juniori, maminky sú tu ešte. Maminky, super. Deťmi. Dobre, tak aj ich ideme vyspovedať. Čaute, maminy. Čaves. Ako sa dneska máme? Výborné. Takže minulý rok ste už boli na súťaži podporiť detičky. Boli. Ako sa vám páčilo? Veľmi. Emócie, aj stres, aj všetko bolo. A dneska máme nejaký stres už za decka? Nemáme stres. Nemáme? Dobre. Veríme. Čau, čuca. Čau, čuca. Tešíte sa na dnes? Áno. Som aj niečo, že ako budú pozbudzovať maminky, som vymyslela. Áno, ako budú pozbudzať? Hip, hip, Missy Pelas do toho. Wow, to je brutálny pokrik. A budeme vás povedať aj dneska, že budeme prví. OK, takže cítite sa na prvé miesto zajtra? Áno. Ty koky, no dobre, tak dáme si potom záber, som zvedavá. Kto je najprísnejší tréner? Rebeka, asi nie. Rebeka. Rebeka je prísnejšia jak ja? To je, dievčatá, vaša prvá súťaž, že? Tešíte sa, alebo máte stres? Tešíme sa. A tu máme nejakých juniorov. Povedzte nám nejaké veci, napríklad, ako dlho ste trénovali túto choreografiu? Mesiac. A možno týždeň. A čo, cítite sa ready? Vy ste, dievčatá, nové juniorky tento rok však. Ako sa vám páči v skupine? Super, splnilo to vaše očakávania? Tešíte sa, že ste so staršími babami? Miška, toto je tvoja koľká súťaž? Wow, aké máš pocity? Pýtam sa, HVK skupiny. Deťka, tichšie trošku. Kto zabúda choreografiu? Sisa? Kto je najväčší stresor? Ako dlho ste sa pripravovali na túto súťaž? Mesiac. Super. Dúfam. Ste pripravení? Ja som. Aj s chorobou. Ešte si dáme nejaký postup dňa. Takže čo nás teraz čaká, vedúca? Čaká nás zastávka na kde si dám rovno dvojitú kávu a potom Prešov, obed. Ideme na to! Aha. Načenie na obed. Prešov, we are here. Krásne, krásne rúška. Dobrú chuť. Koníky, všetko tu máme, super. Musíte do lobu. Dobre, čau, dobrú chuť. Natálie. Dobrú chuťku. Tu si už tapala. Aj tu sme. Takže my sme dorazili na ubytko. A tu už prípravy, pani trenérka ide, bomby, keďže vystupuje v dvoch choreografiách. Tak, Beci, držím palce. Ďakujem. Takže situácia. Nachystané, baby, ideme sa presunúť
Rozcvička. Posledné detaily. Choď povedať DJ-ovi. Takže držte sa, riadne si to užite a show off. Show must go. Mega, to je mega. A potom, keď Olivia bola predo mňa... Aby to rozbili. Bolo to brutálne. Cilo? Druhé miesto si vytancoval súbor Silueta. A nám je jasné, že na prvom mieste je Cactus Street Mississippi. Do bloku. Ty kokos. Ide party piť. Bude štátovo číslo 3. Lila Blanc. Vládali ste na tejto lepšie ste vládali. Ako sa cítime? Užili ste si to? Hlavne Víka. Užili ste si to? Mega. Si odnáša dospelé formácie. Formáciou na súťaži Grimmy Dance Cup. Boli sme sa najesť, máme jeden črepník, druhý črepník, ale aj mekačík. To neukazuj. Pani vedúca, si dala mekačík. A ideme postupne sa pozrieť na battle, napapané s plným brúškom, za odmenu. A niekto betlí ešte? Áno. To všetky ľudí. Elišku a Naty. Elišku a Naty. Správna odpoveď. Áno. Ako sa cítime? Ako sa cítime? Battle, do you feel it? A ty stresuješ. Vždy iba zdejme na večerovok a potom už vôbec nič. Balíme. Koľko máme hodín? 9 a ja mám vypitý telefón. No. Tak my už ideme. Aké sa ti páčilo dnes? Super. Pocity, emócie. Ja som spočku. Tak ako som si myslela, že to skončí, tak to aj skončilo. A let's work. OK. Let's work, then. Ja tu mám takú džuru.
Mamina. No, zlaté. Dobrú noc. A ja sa teším. Vidíme sa. Zasneme svetlo. Takže dobrú noc. Aha, OK. Preboha, 40 svetiel. Dobrý. Postarajme sa o vaše deti, nebojte. Aha, dobre, tu už nezhasli. A ja potom cez ten kufor hodím hlavičku. Dobrú noc. No a v tejto izbe sa nachádza jedno veľké zlo. Tu sa ani neklope, prosím pekne. Vy tu vidíte, tu také patkane sedia na posteli. Tu je smrad. Samý smrad. Ty kokos. Vy... To si dal vonku tenisky? Asi aj ja si dám. Ty si dáš nohy. Ty si dáš nohy do okna. Teba dám do okna. Z prvých 6 spravíš 3. A potom dole je posledná, tá 7 tvoja, ale v tomto prípade už je 4. Tým pádom máš znovu dvojice a z tých 4 2. To mi nedáva zmysel. A šušen tu len je super. Ale to nemôžeš takto dlho robiť, toto test má trvať asi minútu. To máš sypať z hlavy, bum, bum, bum. Monča, už ti vypršal čas. Trabant iglu, čo ťa napadne? Dobrú noc. Dobré ráno vo spolok. Dnes mám predsavzatie, že prestávam komentovať videá ako Fero Joke. Držte mi palce. Dobré ránko, vidúca. Dneska sa namenil čas, teda včera, že? Ty kokos. Tak koľko sme spali? 7. Dobré ráno, Prešov. Dobré ráno. Outfit check. Fúha, ideme sola, no dobre teda. Ideme makať, aby sme vás stíhali. Raňajky boli? Výborné. Idem na to. Dobré ráno. Už si najedené? Chystať sa idete? Peťo, tak ešte raz povedz, ako si sa vyspal? No, tak dobre som sa vyspal, len som mal také problémové okno. A potom večer o 10:00 si takto nado mnou spravil party. Pantery asi. Snelo to tak. Tak pani vedúca, čo ste si naložili na raňajku? Vajci alebo proteíny dôležitý. Nejaký syrik, nejaká šunka, nejaké espresso, dneska rastlinné mliečko zatiaľ nemáme na tomto hoteliku, ale budeme vedieť na budúci rok možno dostanú, tak dneska je espresso, decentne. A veníme babka, no. Na bruchu. Ako ste spali? Výborne. Ľudka, čo si naberieš na ten tanier? Ja fakt neviem. Zdravú stravu tanečníka ukáž. Rožok si zoberám. Čajte, S praženica je perfektná. Dajte si trošku proteínu na raňajky. Praženicu mám rada. Takže my už sme sa odčekautli. Máme 10 hodín, alebo koľko? 10? Presne? Asi nie. Ale už sme na ceste na miesto a dneska teda začíname s detskou choreografiou a pokračujeme juniorskou. Máme ale veľa času, takže ideme si to samozrejme ešte dôsledne zopakovať a pripraviť. Jasné, baby už vlastne tancujú sola, takže ideme ich podporiť. Detka, zakývajte! Jeans Air Ones and a white tee. 06 hanging out the window like E. High feet on one off a bump like E. Čo sa deje? No, ideme si prejsť
Dobre. Tak držíme palce. Ale máte ešte čas na duo, že? Ideme si to prejsť. Dobre, poďme na to. Ešte raz tie dvojky. No, Dobre. decka, už máme všetky pokope a prechádzame si chorišu. Dáš to takto, tak už si to potom naozaj musíte len užiť a vložiť do toho tú energiu. To, čo sme si hovorili furt na tréningu, jasné? Cítime sa dobre, ale Tešíte sa? Roztočíte to? From then till now. Ako ste sa cítili na pódiu? No, ja som sa cítila super, ale tresú sa mi do nohy. Neprežívajte to tak. Krásne moje! Kokos, ukáž kostýmy. Brutál. Aj tu máme ešte našich. Na čo sa, povedz 3 veci, na ktoré sa sústredíš počas dua. Tanc, tvár a spevnené ruky. Nie, No. ja tak pevnosť, energia a tvár. OK, tvár, hej. A ty? Tak ja asi ten druh, potom bounce. Arak. Dobre. A vy? Tak ja tanc, energia a pevnené ruky. A spevnené ruky, energia a výraz. Ako to vyzerá? Pani vedúca tiež musí trošku rozhýbať kosti.
Ukáž ako. Dáme si prvú kávičku a všetko bude na poriadku. Babi idú do finále. Ósme miesto, deti duo B. Lea a Dominika. Siedme miesto, Natália a Viktória. Čiže ja som sa natočila ešte. 3, 4. Tak toto vyzerá, keď poslední ľudia odchádzajú. Nejaký bordelík. Zbierať toto, lebo to je ako zlato, to sa stráca. To treba takto zbierať. Zbierajte A takéto. pinetky tiež. Také. Hlavne tie zicherky, ale pinetky sa veľmi zídu. No. A to už bude asi aj náš. Takže my postupne ukončujeme tento prvý súťažný víkend. A ideme sa vydať na cestu domov. Ja nejdem do školy. Bude zastávka na Štrbet, takisto ako keď sme prichádzali sem. Čiže ak niekto si potrebuje kúpiť nejakú vodu alebo niečo nevyhnutné, ďakujem krásne za výkony, boli ste brutálni, zatlieskajte si všetci. Veľmi sme na všetkých pyšní, myslím si, že môžete byť sami so sebou všetci spokojní. Taká dobrá, taká dobrá debrecínska bagetka. Ľudia sú určite šťastní, že nakupujú na tejto pumpe. Ale my sme šťastní, že ideme mať hotdogy, že? No, možno. Máme 22:46. Práve sme vylodnili Banskobystrickú posádku, ešte z Volenska a ideme všetci pinky, lebo zajtra nás čakajú tréningy. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom vlogu.